Užam li čaj. A že práve sa nachádzam v markete s mojimi deťmi. A kramuj. Až bo pereha, pereha. Spaneš. Takže v markete sa nachádzame teraz priamo. Moja žena si išla dať objednať morskú príšeru, takže keď je tu niekto v markete na blízku a chce si dať so mnou pivko, pozývam ho, môže prísť tu na, do marketu. Tu som v tej reštaurácii, tu na... Hilda, Lela, Lela. Tu sa nachádzam priamo, jak sú tie hodiny. Ráďa. Kde je he, pekne čapka. A že to chce prísť na pivko, nech sa zastaví, tu som v markete. Prámo, jak sú tie hodiny, vidíte tie hodiny? Tu na, tu sú tie hodiny, tu sa nachádzam. Tu je tak nádherne, vidíte. Potom ešte zrobím také menšie video. A? Kravoj. Kravoj. Cinava tu ke, he. Papa ti kúpi. Také krátke video, ahojte. Čapusa. Čapusa. Meg. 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 Čaute.